Danke. Danke. Do Curychu mám nastúpiť presne o týždeň, podľa zmluvy. Jej, ešte týždeň s tebou. A aj idú, buď zavisím niekam na Klinec, alebo... Alebo za uši do prievanu. Alebo presvedčím svojho fotra, aby nevymýšľal kraviny, že Ajda nie je jeho a postaral sa o ňu. Lebo ja pre ňu zatiaľ nemám ani školu, ani ubytko. Mám na tvojho fotra zapôsobiť môjim šarmom? Á, dobrý deň. Milý pán, budúci bývalý frajer. Nechali by ste ma s dcerou o samote? Jasné. Ďakujem. Myslíš, že by som len tak trepal do vetra, že Ajda nie je moja, keby som nemal dôkaz? Prosím. Test DNA som si dal urobiť už dávno. Ale prečo... Prečo sa to dozvedáš až teraz? Poď, sadni si. Študovala si. Potom sme boli spolu v Helsinkách, potom ti ochorela matka, mala si úplne iné starosti. Takže sa o ňu nepostaráš. Myslela si, že som monštrum, ktoré by sa vykašľalo na vlastné decko. No, na mňa si sa práve vykašľal. Na teba sa nevykašľem nikdy. Šupni Ajdu k maminej sestre do Nitry a poď so mnou do Helsink. Ja idem do Curychu. Tak nech ťa berie čert, keď sa chceš zahrabať vo vede. Šupni toho malého pankarta k maminej sestre do Nitry a chod si pre mňa za mňa aj do Curychu. Choď. Ajda nie je pankart. Za to ty čo, si... Čo som monštrum? Myslí si o mne, čo chceš, ale ja svojich pacientov za cudzie decko nevymení. Čo je? Nerev. Prosím ťa, nerev. Vieš, čo som ťa učil? Čo ťa nezabije, to ťa nezabije. Lebo ak ide o život... Ale to ide o život! O môj! O moju slobodu a moje plány! No úžasné, perfektné. A však Nitra je pekné mesto. Hela sa o Ajdu rada postará. A pokiaľ ide o peniaze, tak ich zaplatím ja.